tak musí boleť, boleť, boleť. Ja sa ťa pýtam, Bože, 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 či má byť iný človek. Tak povedz, jaký by som mal byť človek, či dobrý, či zlý, či má byť ktokoľvek, tak povedz. Ja čakám na odpoveď, na tvári vrásky mám a smiech mi nahrádza plač. Neviem sa zmieriť s tým, ako mi ubieha čas, tak sa ťa pýtam ešte raz, akou cestou mám ísť. Ako byť dobrým človekom, keď všade je nenávisť. Ako byť dobrým človekom, keď neviem, kadiaľ mám ísť. Ako byť iným človekom, no ty stále nevieš prísť. Zdraví ťa Piano Records. Čakaj novú skladbu s